Ľudia, čau. Pred týždňom som avizoval prvé losovanie o tento nádherný produkt od Svakomu a predstavte si, sám som bol napätý, čo z toho bude a normálne to vyhral Filip. Filip sa včera ozval a teraz to idem zabaliť a poslať paketov, takže vidíte, že moje losovania a moje ceny sú real, takže idem poslať prvú cenu a symbolicky zároveň losujem ďalšieho výhercu ďalšieho losovania v poradí druhého. Takto vyzerá zabalená zásielka, vidíte, nejaká fejková krabica, nemusíte sa báť, že dostanete vibrátor alebo nejakú hračku odo mňa s nápisom vibrátor, je to diskrétne, je to proste nejaký random krabica, ktorú to mám z nejakých produktov, ktoré som kupoval pre seba a hlavne odosielateľ není proste prvá erotická akciová spoločnosť, ale je to jedna z firiem, ktorú vediem, normálna logistická firma, takže vlastne nikto nevie, čo vám ide vnútri. Tuto je konkrétne Filipov vibrátor. Idem to ešte onálepkovať a potom ideme losovať ďalšieho výhercu tohto týždňa. Hlásim hotovo, nechcem vám tú nálepku úplne ukazovať, ale je tu to a je to celé krásne zabalené, bezpečne. Tuto je tá paketa. Ideme ukazovať, dobre. Proste je to zabalené a teraz idem vylosovať jedného z vás, ktorý dostane polročné Hero zdarma, kde si potom môže aktivovať Patreon kompletný tiež na pol roka. Neviem, či to pôjde zdarma alebo za nejaké symbolické euro, proste za najmenej ako to pôjde. Idem na to. Gratulujem Romanovi. Teraz som dostrihal ten reel, len tam teraz pacnem, že Roman, gratulujem ti, posielam ti správu na Hero a uži si to. Nejsi na mém Hero, Patreonu nebo Spotify? Škoda. Přicházíš o bonusy a soutěže o ceny a vstupenky od mých partnerů. Nově od prosince 2024.